Bitcoin itself has no value, it has no use. You heard it here first, Bitcoin is going to zero. For those who had assumed that it might turn into a currency, terribly sorry, but this is an asset and it's a highly speculative asset. The problem is the American economy is crushed. And I'm even toying with the idea of selling my gold to buy Bitcoin, more Bitcoin. Wow, it's impossible, even if you put $1 trillion into Bitcoin mining, it's impossible to produce more than 21 million Bitcoin. All you're doing is making the network better and safer. Our leaders are not as trustworthy and reliable as they used to be. And so just in case, we really do need to have some kind of, you know, insurance we can keep under our pillow. Tesla bought $1.5 billion of the cryptocurrency. To the moon. To the moon. You still believe in... Ahojte, je útorok ráno, 9 hodín a ja sa vám teda tradične ako každý pracovný deň prihováram s prehľadom najzaujímavejších správ dňa zo sveta kryptomien. Moje meno je Martin, vysledujete YouTube kanál Zaujalo ma, ak sa vám bude dnešný diel páčiť, prosím nahačte tam opäť tie lajky, prípadne aj odber, ak ste tu náhodou noví. Sledujte ma aj na Twitteri twitter.com/zaujaloma, to je najdôležitejšie veci, na ktoré natrafím v priebehu dňa, tam zverejňujem, rovnako ako aj včera. Takže ak ste na Twitteri twitter.com/zaujaloma, čítajte portál kryptonovinky.sk, kde pravidelne o kryptomenách píšem, a taktiež si môžete zapnúť odber YouTube kanálu Kryptonovinky, link je dole pod týmto videom, hneď ten prvý, lebo tam zverejňujem tie najdôležitejšie správy, o ktorých hovorím, aj so strihanou formou. No a čo sa týka ceny Bitcoinu, aby sme to v rýchlosti prebehli, Bitcoin $56,150, minus 3% za posledných 24 hodín, ešte sa dostaneme k tomu, prečo to padlo, aj z pohľadu technickej analýzy, aj z pohľadu nejakých on-chain dát. Ethereum si však ide svoje plus 9% napriek cenovej korekcii Bitcoinu, to je jav, ktorý naznačuje ten príchod tej altcoinovej sezóny. $3,362 už bolo takmer na cene $3,500, Binance Coin taktiež posilňuje a samozrejme aj Dogecoin, pretože Elon Musk bude v tej talk show jednej, kde údajne by mohol niečo povedať o Dogecoine, takže jednoducho založené hlavne na špekulácii, ale Dogecoin to nie je kryptomena, ktorá by bola podložená nejakými serióznymi fundamentmi. Poďme k technickej analýze, tentokrát, lebo je útorok a druhýkrát vám prináša technickú analýzu Petr Plechač z projektu Trade.cz, má YouTube kanál, takže ja vám ju teraz ukážem, opäť napíšte do komentárov, čo si o takejto forme obsahu myslíte a budeme pokračovať ďalej. Zdravím Martine a zdravím všechny kryptonačence, tady opět Petr Plechář a tak jako před týdnem se i dneska podíváme na technickou analýzu na Bitcoinu. Z vyššího časového rámce je situace v podstatě stále stejná, stejně nejasná. Teď tady krásně zareagoval na tuto high volume node, tedy na tento výčnělek, vlastně ten vyšší zájem obchodníků, vytvořil tu pěknou rostoucí zelenou svíčku, tak jako v minulosti, kdy tady poté právě následovala ta tvorba vyšších high, nebo té all time high. To, co mi tady malinko vadí, co mě tady malinko zaráží, tak je ten nižší zájem obchodníků, ten nižší objem a zároveň, jak jsem říkal už i minule, právě tvorba té nižší swing low, čili té nižší low, což se vlastně v minulosti nedělo, je to poprvé po tom breakoutu, čili na to indikuje nějakou možnost i toho hlubšího propadu trhu. Aktuálně ten trh teda reaguje pěkně na tu oblast sníženého zájmu obchodníků. Včera to high je pěkně tady ta horní oblast, čili tohle to vlastně je bez toho zájmu obchodníků, tady máme ten zájem obchodníků, tady je ta high volume note, ta oblast hodnoty, čili pěkná reakce právě na tuto zónu, kde ten trh trávil méně času a nestačil tam zobchodovat více toho objemu. Zároveň pokud se podíváme teda na nějaký nižší časový rámec, tak tady trh pěkně retestoval nebo snažil se vlastně otestovat nějaké ty nižší úrovně, kde pěkně zareagoval, vrátil se zpátky do oblasti té hodnoty, kde tedy byli spokojeni jak býci, tak medvědi, dochází tu ke střetu poptávky a nabídky. Trh se nám sem vrátil zpátky, false breakdown a poté vyšší úrovně, aktuálně trh, jak říkám, reakce právě na tu oblast potom toho sníženého zájmu, tedy máme ten zvýšený zájem, oblast hodnoty, kde nám ten trh může teď aktuálně takto konsolidovat. První rezistence a samozřejmě $60,000 zavření tohle z toho gapu, psychologická úroveň, kulaté číslo a tak dále. První support reakce dneska a další support je $50,000. Já doufám, že vám tento pohled malinko pomůže. Ode mě je to všechno, mějte se hezky a naslyšenou. Takže technickú analýzu od Petra Plecháča máme za nami a poďme sa teraz pozrieť na on-chain data. Aj Glassnode zverejnili ten svoj tradičný týždenný report. Čo sa týka pohybov na burzách, tak v
V prípade Bitcoinu za posledných 24 hodín minus 148 miliónov dolárov, v prípade Ethereum minus 453 miliónov dolárov. Ako to vravím, Ethereum je z tohto pohľadu mimoriadne bičie, tie odlivy Ethereum z burs gradujú a dneska to budeme ešte spomínať v rámci tých ďalších on-chain dát. Ale najprv k tomu, prečo ten Bitcoin tak trošku klesol z tej ceny 58 tisíc dolárov, tuším, že padol niekde pod na číslo začínajúce 54. Hlavne z dôvodu, že opäť začali, teda ja si osobne myslím, ale samozrejme popri tom aj čo vravil Peter Plechač, funding rates opäť začali sa prehrievať, opäť to proste stúpalo, to čo som včera zmieňoval, že to bolo na takých tých dobrých hodnotách, takých tých, že ten trh bol poháňaný tým spotovým obchodovaním, tak teraz vyzerá to tak, že opäť sa to začalo prehrievať. Už Lex Moskovský včera večer upozorňoval na to, a ja som tušil, že tento jeho tweet už aj zdieľal taktiež na mojom Twitteri. No a netrvalo to dlho a došlo k likvidácii veľkých pozícií. Lex Moskovský, toto je tweet, tuším, že nejakú hodinku starý, upozornil, že došlo k likvidácii pozícií za 1,5 miliardy dolárov. 137 tisíc traderov bolo zlikvidovaných za posledných 24 hodín. V prípade Ethereum ešte viac, 551 miliónov dolárov. V prípade Bitcoinu 449 miliónov dolárov. Jednoducho, opäť sa ako keby ukazovala tá chamtivosť na trhu. Té vysoké futures, tie miery financovania futures kontraktov jednoducho nehrajú v prospech Bitcoinu, v prospech udržateľného rastu Bitcoinu. A hoci sme boli na výrazne vyšších hodnotách v tých predchádzajúcich dňoch až týždňoch, tak tunak môžete vidieť, ako to opäť začalo rásť podľa dát od CryptoQuant. Bolo by ideálne, keby to bolo jednoducho nižšie, nech ten rast je poháňaný tým spotovým trhom. No a čo sa týka ešte Ethereum, tak ten Lex Moskovský taktiež predtým upozorňoval, že funding rates na Ethereum sú naozaj na tom skvelo, no a vlastne asi aj to poháňa ten rast kryptomeny Ethereum. Poďme teraz k tomu reportu od Glassnode. Zverejnili tu veľa grafov a asi by som rozprával pol hodinu, keby som to musel všetko detailne rozvinúť, ale nájdete to na webe glassnode.com, ak si to chcete prečítať. Každopádne pokúsim sa informovať o tom najdôležitejšom. Čo sa týka stablecoinov, už som to zmieňoval včera, počet stablecoinov je aktuálne na historických maximách, len za posledný týždeň stúpol o 3%, pribudlo do trhu 1,4 miliardy dolárov ďalších stablecoinov plus 3%. Toto poháňa, respektíve hrá v prospech indikátora Stablecoin Supply Ratio od Glassnode, ktorý sa dostal už na hodnoty 13,4 a je dosť blízko k najnižším historickým hodnotám na úrovni 9,6. Čo to znamená? V podstate to znamená úplne zjednodušene povedané to, že rastie kúpna cena, kúpna sila stablecoinov voči Bitcoinu. Z trhu je čím, a aj samozrejme iným kryptomenám, v trhu je čím ďalej viac stablecoinov a tým pádom za tie stablecoiny sa dá nakúpiť viac Bitcoinov. Z historického pohľadu, napríklad počas bear marketu, vidíte to tu vľavo, bol ten pomer vyšší, čiže ste si mohli za tie stablecoiny v obehu dovoliť kúpiť menšie množstvo tých kryptomien a tým pádom vlastne bol to skôr taký ten bearish scenár, teraz je to naopak a tá kúpyschopnosť tých stablecoinov je čím ďalej tým väčšia a teda minimálne tie grafy a indikátory naznačujú, že toto je pozitívny signál. Ďalší graf, ktorý som chcel spomenúť, toto som opisoval minule, toto sú vlastne realizované transakcie v rámci on-chain vlastne bitcoinového blockchainu a stalo sa vlastne taká vec, podľa Glassnode, oni vlastne v tomto reporte dospeli k názoru, že došlo k takému prvému veľkému reštartu celého tohto bull marketu, pričom v tom predchádzajúcom bičom cykle, ktorý vyvrcholil koncom roka 2017, sa to stalo celkovo 5 krát. V podstate sa stalo to, že v rámci tých realizovaných transakcií klesol počet tých držaných bitcoinov, ktoré sú aktuálne v profite na 90%, čiže v podstate 10% realizovaných transakcií bolo realizovaných v strate. No a toto sa počas toho bičieho cyklu 2017, teda ktorý vrcholil v roku 2017, stalo 5 krát a bitcoin sa pekne zresetoval práve pri tej cene okolo 47 tisíc dolárov a odtedy to opäť rastie hore. Čiže ak sa riadíme minulosťou a históriou, tak to môže byť náznak toho, že došlo k takému prvému veľkému reštartu tohto bičieho cyklu a vďaka tomu by sme mohli pokračovať ďalej. Samozrejme, vždy sa odvolávame na data z histórie a to nie je záruka toho, že sa história bude opakovať. Viac sa venoval Glassnode, respektíve viac zaujímavých informácií sa týkalo v tomto prípade, v tohto reportu Ethereum. Ethereum
zaznamenáva veľké odlivy eterov z burz. To spomínam mnohokrát, aj tie dnešné dáta to potvrdzujú. V roku 2021 sa stalo, že už došlo v 10 prípadoch k veľkým výberom v priebehu jedného dňa viac než 200 000 eterov. Je to vidno na tomto grafe. A len dvakrát popri tom sa stalo, že by prílevy eterov na burzy prekonali túto čiastku, čiže 200 000 eterov. 10 krát vybraté, dvakrát prišli na burzy také množstva eterov, čo naznačuje, že je veľký tlak na to, že etery sa vyberajú na custody peňaženky alebo sú používané v rámci iných riešení na Ethereum blockchaine. K tomu sa venuje práve tento ďalší graf. Toto sú údaje za posledný rok a ako môžete vidieť, modrou farbou stále stúpa počet eterov, ktoré mieria do smart kontraktov, stúpol ich počet do 22,8% celkového počtu eterov za jeden rok, popri tom, ako klesal počet eterov na burzách za posledný rok o 12%, čiže výbery eterov z burz a zároveň posielanie eterov v rámci rôznych smart kontraktov. Blockchain Ethereum sa využíva vo veľkom a popri tom klesá počet eterov na burzách, čím sa vytvára ďalší tlak na rast ceny, čiže veľmi bullish data. No a ešte som chcel zmieniť Ethereum NVT ratio, čo je vlastne metrika, ktorá porovnáva trhovú kapitalizáciu danej kryptomeny, v tomto prípade kryptomeny Ethereum, s dolárovým vyjadrením transakcií na Ethereum blockchaine. No a keď to NVT rastie, tak je to v podstate negatívny signál, pretože trhová kapitalizácia tej danej kryptomeny rastie rýchlejšie, než vlastne hodnota tých transakcií realizovaných na tom blockchaine, a to je v podstate znamená, že ten blockchain, tá kryptomena sa dostáva do akejsi prepredanosti, respektíve tá jej hodnota tej kryptomeny je nadhodnotená, pretože tie transakcie nerastú tak rýchlo ako trhová kapitalizácia tej kryptomeny. Čo je v prípade Ethereum naozaj bičie, je to, že ten pomer je klesajúci. To znamená, že tie transakcie majú čím ďalej väčšiu hodnotu popri tom, ako aj rastie síce kapitalizácia Ethereum, no pomalším tempom. Čiže z tohto pohľadu je to bičie. Toto sú veci, ktoré som chcel zmieniť v rámci toho reportu od Glassnode, ale chcel som vám ukázať ten istý graf aj v prípade Bitcoinu, aby sme si to dali trošku viac do roviny. Tento kraj, hádam, nemusíte vidieť. Dôležité je to, že v prípade Bitcoinu, myslím si, že pri pohľade na ten graf, lebo to je vlastne ten istý graf ako tento, len taktiež ročné vyjadrenie, sme v podstate v poslednom vyše pol roku. Myslím si, že sa zhodneme na tom, že to ide v podstate do strany. Sú tam výkyvy, ale tie špičky a tie spodky sú, dá sa povedať, na tej istej úrovni. Teraz to začalo opäť rásť, ale zatiaľ je to krátkodobý trend. Ja to tak vidím, že nie je to podobné tomuto, ale je to skôr do strany. No a tu tak Glassnode konštatuje, že keď to ide do NVT do strany, tak je to v podstate počiarkuje, respektíve nahráva tomu súčasnému trendu, čiže teraz je Bitcoin v bull markete, takže v podstate by to mohlo nahrávať tomu. A naznačuje to, že tie transakčné objemy a trhová kapitalizácia rastú spoločne a tá sieť je férovo ohodnotená. Čiže keby sme brali tento graf do úvahy, tak v podstate tá cena Bitcoinu je teraz, dá sa povedať, fair voči počtu transakcií, ktoré sa realizujú na bitcoinovom blockchaine. Poďme teraz ku novinkám. No, začnem CME, čiže tou poprednou a rešpektovanou chicagskou burzou. Tá sa totiž rozhodla, respektíve ona to už avizovala dlhšie, ale dnes, teda vlastne včera, sa už v pondelok spustili mikro Bitcoin futures kontrakty na tejto burze, ktoré predstavujú len 1/10 hodnoty jedného celého Bitcoinu. Je to v podstate nový produkt od CME, ktorý umožňuje takú ľahšiu prístupnosť Bitcoin futures kontraktov na tejto burze, pretože tie súčasné Bitcoin futures kontrakty, ktoré boli spustené v roku 2017, predstavujú až 5-násobok ceny Bitcoinu. To znamená, že ak by ste do nich chceli investovať a používať ich, tak musíte investovať už okolo $300 000 za okrúhlenie. Keď sa pozrite na cenu Bitcoinu a na to, ako za posledných pár mesiacov sa zhodnocuje, súčasné Bitcoin futures sa stali neúnosne nákladnými, povedal Tim McCourt, globálny šéf akciového indexu a alternatívnych investícií produktov CME. Tu v článku na kryptonovinky sa píše aj, čo sú to vlastne tie futures kontrakty, ak by ste chceli vedieť viac, kryptonovinky.sk. No a oni konštatujú, že tieto mikro futures kontrakty budú nielen zaujímavé pre tých retailových investorov, ktorí si ich budú môcť vďaka tomuto dovoliť, pretože tá ich cena je plus minus teraz okolo $6,000 menej, ale aj napríklad tým veľkým inštitúciám, ktoré budú mať viac manevrovacieho priestoru v rámci svojich investičných stratégií, pretože jednoducho nebudú musieť riešiť jeden kontrakt, ktorý stojí takmer $300 000, ale budú môcť ísť do tých kontraktov už od ceny okolo $6,000. Aké to bude mať vplyv na cenu Bitcoinu a
do akej miery bude vlastne tento futures trh ešte viac ovplyvňovať cenu Bitcoinu, to si naozaj netrúfam povedať. Každopádne CME sa s týmito kontraktmi darí, vlastne s tými zatiaľ tými klasickými Bitcoin futures kontraktmi, s ktorými prišli v úvode roka, pardon, koncom roka 2017, tak v prvom kvartáli tohto roka na nich zarobili 4,7 milióna dolárov a očakávajú, že ten ďalší kvartál bude v rámci, teda vďaka tým micro futures kontraktom ešte úspešnejší. Zaujímavé správy prichádzajú v súvislosti s Grayscale a so spoločnosťou Digital Currency Group. Digital Currency Group je vlastne materská spoločnosť Grayscale a Grayscale drží viac než 655 tisíc bitcoinov. Lenže ten Grayscale Bitcoin Trust, čo je vlastne ten najpopulárnejší investičný nástroj pre inštitúcie, ktoré využívali hlavne v roku 2020 a v predchádzajúcich rokoch ako najjednoduchší spôsob investície do bitcoinu bez toho, aby bitcoin museli priamo držať, pretože všetko za nich riešila Grayscale. V podstate ten Grayscale Bitcoin Trust je akýsi typ akcie, tak sa dostal do záporných hodnot, prestal sa predávať za prémiovú cenu, ale začal sa predávať v zlave, čo teda nie je príliš dobrý signál. No a vyzerá to tak, že Digital Currency Group, čo je materská spoločnosť tejto firmy, to chce riešiť tým, že okrem toho, že už predtým vyvodzovali, že kúpia tieto GBTC za 250 miliónov dolárov, tak teraz potvrdili, že idú kupovať ešte vo väčšom, celkovo za 750 miliónov dolárov. Aktuálne majú nakúpené za 193 miliónov dolárov a avizujú, že teda ešte urobia ďalšie nákupy v hodnote 557 miliónov dolárov, aby celková tá suma bola dokopy 750 miliónov dolárov. Upozornili však, že nemajú na to žiadny časový limit a budú konať podľa stavu na trhu, podľa toho, koľko hotovostí budú mať k dispozícii a tak ďalej. V podstate, podľa mňa je to taký krok, v rámci ktorého chcú vyriešiť to, že to Grayscale sa predáva v zlave a oni keď teraz budú nakupovať tie Grayscale Bitcoin Trusty aj v zlave, čím vlastne oni využijú to, že od svojej sesterskej firmy budú, vlastne cerskej firmy budú nakupovať tie bitcoiny, tie akcie na bitcoiny lacnejšie, tak zároveň tým znižia tú zľavovú cenu a dostanú ju bližšie k tomu NAV, čo je vlastne ako keby čo je vlastne čistá hodnota aktív, ktoré kryjú to GBTC, čiže v tomto prípade ide o Bitcoin. Ya som už dávnejšie hovoril, že napríklad firma Martlon, ktorá je klientom Grayscale, sa sťažovala na to, že teraz keby chceli predať tie svoje GBTC, tak ich musia predávať v zlave, čo nie je príliš výhodné. Mnohé firmy podľa článku na Decrypt investovali do týchto produktov aj za pomoci pôžičiek a teraz sú zhrození, respektíve obávajú sa toho, že to pre nich už nebude výhodné, napriek tomu, že Bitcoin medzi tým na cene rastol. No a napríklad ten Martlon žiada o to, aby urobili akúsi holandskú aukčnú ponuku akcií, v rámci ktorej by za vopred vymedzený čas a vopred dohodnutú cenu umožnili predať súčasné akcie GBTC za cenu, ktorá bude blízko cene Bitcoinu. Možno trochu zložité, každopádne úplne v skratke zjednodušene povedané, materská firma bude kupovať od svojej cerskej firmy akcie na Bitcoin, podľa všetkého by, neviem do akej miery by to mohlo ovplyvniť cenu Bitcoinu, pravdepodobne málo, lebo oni nebudú kupovať ďalšie Bitcoiny na voľnom trhu, ale minimálne sa tým možno zniží tá zľava a dostane sa ten Grayscale Bitcoin Trust do nejakých udržateľnejších hodnot. A čo je najdôležitejšie, Grayscale chce tento fond potom konvertovať na Bitcoin ETF a to by bol vlastne, keby sa to stalo, bolo by to druhé najväčšie komoditné ETF na trhu, hneď po najväčšom ETF na zlato. eBay má taktiež záujem viac sa sústrediť na kryptomeny, potvrdil to Jamie Iannone, ktorý je CEO eBayu, bol včera hosťom na CNBC v relácii Squawkbox a on priznal, že skúmajú príležitosti, ktoré prinášajú iné druhy platobných metod, pričom zmienil aj kryptomeny a okrem toho priznal, že sa zaoberajú aj NFT tokenmi, ku čomu povedal, pozeráme sa na to a skúmame príležitosti, ako by sme mohli sprostredkovať na našom webe tie NFT tokeny jednoduchým spôsobom. Je to taký nový fenomén, mainstreamový, mnohí ľudia podľa mňa ani nerozumejú tomu, že NFT tokeny sú spojené priamo s kryptomenami a vlastne ten ich úspech počiarkuje to, že v prvom kvartáli podľa dát od Diep Radar stúpla vlastne, respektíve sa predali NFT tokeny v hodnote 1,5 miliardy dolárov, čiže eBay jednoducho chce byť asi súčasťou toho trhu a chce dostať tie NFTčka aj priamo na tú svoju obchodnú platformu, respektíve trhovisko.
eBay pritom doposiaľ sa ku kryptomenám nejakým spôsobom nevyjadroval, ak teda nepočítame to, že bol chvíľu súčasťou projektu Libra od Facebooku, teda tej kryptomeny, centralizovanej kryptomeny, s ktorou chcel prísť Facebook. Oni pritom už v roku 2013 natočili akési inštruktážne, respektíve, inštruktážne video k Bitcoinu, že čo to vlastne Bitcoin je, lenže oni ho potom krátko na to zmazali, možno aj v dôsledku toho, že vtedy sa vo veľkom hovorilo, že Bitcoin je využívaný aj na trestnú činnosť, aj v rámci tých dark web trhovisk, Silk Road a tak ďalej. Každopádne od roku 2013 bol eBay v súvislosti s kryptomenami ticho až do včerajšieho dňa. Veľa sa špekuluje, že by eBay mohol začať ponúkať vlastne aj možnosť platiť na ich platforme Bitcoinom a tak ďalej, ale toto zatiaľ potvrdené nebolo, takže zatiaľ to radíme do kategórie špekulácií. Došlo k ďalšiemu nákupu kryptomien spoločnosťou, verejne obchodovanou spoločnosťou na burze Nasdaq. Ide o kanadskú spoločnosť. No mne to tu nejak blbne klávesnica. O, dobre, kde to tu mám? Ide o kanadskú spoločnosť Mogo, ktorá oznámila včera, že nakúpila konkrétne 146 Etherov za priemernú nákupnú cenu $2,700 a taktiež predtým ešte skoršie v tomto roku nakupovala Bitcoiny, konkrétne 18 Bitcoinov za nákupnú cenu $330,000. Do Ethereum kompletne investovali $405,000 a do Bitcoinu takmer $600,000. No a zaujímavé na tom je to, že táto spoločnosť avizuje, že chce, aby kryptomeny tvorili 5% podiel na ich účtovnej súvahe, čiže ešte s tými nákupmi podľa všetkého neskončili. A okrem toho urobili aj akvizíciu v poprednej kanadskej platforme pre obchodovanie kryptomien Coinsquare LTD, v ktorej získali takmer 20% podiel a môžu ho navýšiť až na 43%. Budem citovať teda teraz ešte Grega Fellera, ktorý je finančným riaditeľom tejto firmy. Naša počiatočná investícia do Ethereum doplňa naše predchádzajúce investície do Bitcoinu a odráža našu vieru v dlhodobý potenciál blockchain technológie ako základnej súčasti finančných technológií novej generácie. Takže ďalšia spoločnosť, ktorá sa priznala k tomu, že investovala do kryptomien, aj keď v tomto prípade nejde o takú veľkú akvizíciu ako tie predchádzajúce novinky, ktoré som spomínal. Poďme teraz ešte na rýchle správy z ostatných webov. S&P 500 zverejnili svoje prvé indexy viazané na Ethereum a na Bitcoin. Vlastne je to S&P Dow Jones Index, ktorý vlastne je aj publikuje ten najpopulárnejší S&P 500 Index, takže celkom prestížna vec pre Bitcoin aj pre Ethereum. Tie tri indexy sú rozdelené do kategórií. Jeden sa zaoberá výhradne Bitcoinom, druhý Ethereum a tretí s názvom Megacap je vlastne kombináciou oboch týchto kryptomien. No a je postavený na dátach od ich partnerskej firmy Luka, ktorá vlastne je zaujímavé na týchto indexoch, že oni vlastne odzrkadľujú, teraz citujem, férovú trhovú hodnotu, avšak nie v podobe amerických dolárov, ale v podobe bodov, čo znamená, že napríklad včera bol Bitcoin ohodnotený na 7611 bodov, Ethereum na 24811 Etherov a tak ďalej a ten Megacap na 5617 bodov. Neviem presne na základe čoho to oni počítajú, každopádne taká prestížnejšia záležitosť pre Ethereum aj Bitcoin. Ten S&P sa vlastne pridáva, čo sa týka indexov ku kryptomenám, ku spoločnosti Galaxy Digital a ku Bloombergu. Vitalik Buterin, zakladateľ kryptomeny Ethereum, sa stal miliardárom, prvým kryptomiliardárom, teda najmladším kryptomiliardárom v 27 rokoch, a to vďaka tomu, že on vlastne má stále na tej svojej peňaženke, ktorú verejne priznal v roku 2018, 333 500 Etherov, možno ich má ešte viac, ale toto je o ňom známe. A vďaka tomu, že Ethereum prekonalo kapitalizáciu, teda predajnú cenu $3,000, tak sa Buterin v prepočte na doláre dostal na zoznam miliardárov. Takže toľko ku Vitalikovi. Changpeng Zhao, šéf burzy Binance, mal ďalší rozhovor a povedal, že Bitcoin je menej volatilný než akcie typu Apple a Tesla. Povedal, že volatilita, vlastne tá zmena, prudká zmena cien kryptomien hore aj dole, že to nie je len vec, ktorá je typická pre kryptomeny, ale aj pre iné trhy, a zároveň povedal, že tá volatilita cien kryptomien je hlavne v dôsledku toho, že mnoho ľudí tých, ktorí prišli do toho trhu hlavne ako nováčikovia, sú nachylní k tomu, že keď sa objavia nejaké negatívne správy, tak utečú preč, predávajú, a zároveň keď sa objavujú nejaké pozitívne správy, tak vo veľkom sa ponáhľajú nakup a tým spôsobujú volatilitu na oboch stranách, čiže jednak prepady, ale aj prudšie rasty cien kryptomien.
Revolut spúšťa vlastne možnosť výberu bitcoinov zo svojej aplikácie, čo je teda podľa mňa veľmi pozitívna správa. Aj keď zatiaľ to má obmedzenie, ale myslím si, že je len dočasného charakteru. Totiž bitcoiny si môžete poslať na svoju vlastnú peňaženku, keď ich nakúpite na Revolut, iba v prípade, že ste súčasťou toho metalového účtu, za ktorý sa teraz aktuálne platí okolo 13 libier, respektíve 18 dolárov. Neviem vám teraz povedať, koľko to stojí v prepočte na eura, pretože Revolut príliš moc ja osobne nepoužívam. Každopádne je to populárny nástroj na kúpu kryptomien a tým, že začnú umožňovať postupne jednak výbery bitcoinu, ale predpokladám, že aj ďalších kryptomien v nasledujúcich mesiacoch na vlastné peňaženky, tak je to podľa mňa vynikajúca správa. Zatiaľ to neurobil ani Robinhood, ale ten tiež plánuje takúto funkcionalitu povoliť, čiže ďalšia veľká aplikácia, cez ktorú sa nakupujú kryptomeny, by mala v dohľadnej dobe povoliť výbery bitcoinov a zrejme aj iných kryptomien z ich platformy. No a PayPal to zatiaľ nepovoluje a zo strany PayPal zatiaľ nevieme o tom, že by sa k takému kroku vôbec chystali. V Južnej Koreji sa veľa diskutuje o zdanení kryptomien a bol tam realizovaný teraz nový prieskum medzi 500 respondentmi, že či vlastne súhlasia s tým novým návrhom zdanenia príjmu, respektíve ziskov z predaja kryptomien. 53% respondentov z tých 500 uviedlo, že s tým súhlasia, ale tí, ktorí patria do kategórie od 20 do 30 rokov, boli viac proti a 47% z nich uviedlo, že s tým navrhovaným zákonom nesúhlasia. No a pokiaľ ide o to zdaňovanie, tak na do zisku 2234 dolárov by sa údajne nemala platiť žiadna daň a nad tento zisk by mali byť zdanené kryptomeny, respektíve zisk z predaja kryptomien 20%. Pravdu povediac, ja by som takúto nejakú zmenu na Slovensku vítal, lebo my to máme ešte drahšie. Ešte tunak máme niečo z NFT, vlastne tvorca NFT trhoviska NBA Top Shot, ktoré je mimoriadne populárne Dapper Labs, teraz stavili na to, že vlastne vytvoria platformu Genies, ktorá je vlastne, bude zameraná vlastne na avatári a rôzne celebrity a bude spolupracovať so značkami ako sú Gucci, Warren Music Group a s rôznymi celebritami a tak ďalej. Čiže vytvorí sa v podstate ďalšie trhovisko, ktoré môže mať veľký úspech a bude zamerané skôr na ten trh, ktorý sa týka možno Hollywoodu a celebrit. No a na záver taká celkom milá správa z NFL, čiže z amerického futbalu. To si to prepnem z amerického futbalu. Forward Toronto FC, ktorého meno je Ifunichai Achara, on má 23 rokov, sa totiž pridal ku Seanovi Kalkinovi a Russellovi Okungovi, ktorý a je vlastne tretím hráčom NFL, ktorý sa rozhodol, že chce, aby mu bolo platené, vlastne jeho plat, aby mu bol platený v podobe bitcoinu. Dokonca polovica celého jeho platu malo by to byť zastrešené spoločnosťou Bitwage. A takže toľko k nemu, on inak investoval do bitcoinu už predtým a teraz vlastne chce, aby mu vlastne jeho plat bol konvertovaný do bitcoinu, každý teda ten výplatný termín. A poukázal na to, že v bitcoine vidí akýsi hedge voči inflácii a hlavne v dôsledku veľkej inflácie v Nigérii si myslí, že je skvelý nápad investovať do bitcoinu a on je vlastne rodakom z Nigérie. Takže toľko k dnešným novinkám, opäť do 30 minút som sa zmestil. Ak sa vám video páčilo, prosím odmente ho lajkom a odberom a vidíme sa opäť zajtra ráno o 9. Čaute. A ďakujem ešte za donaty, to som zabudol zmieniť. Jiži, Atanasov, tradične FIFO a Pavol Šimurda.